No, balíček už prišiel. Ideme sa rovno pozrieť, čo je v ňom. Túto sadu som si objednala už druhýkrát, lebo som s ňou úplne spokojná. Toto tu je sirup na podporu imunity pre deti. Moje deti ho milujú, lebo je sladký, nie je v ňom ani gram cukru a chcú ho piť dvakrát denne. Dračia krv, úplne perfektná vec, keď sú deti choré, stiahuje im tie sople a kašel veľmi rýchlo. Jazvečia masť, tak tá tak nádherne vonia, deťom to natieram na hrudníček, veľmi pomáha pri vykašliavaní. A tuto sú ešte také guličky, rybí olej s rakitníkom, čo je super, lebo nesmrdia, deti ich bez problémov zjedia. Hovorím, ja som veľmi spokojná. A dokonca mi poslali aj takéto ponožky, čo som dostala zadarmo ku sade. Vždycky pošlú iné, čiže pre každé dieťa stále mám nové.